Hej, ahoj z IKEA. Dnes vám ukážeme, ako využiť leto naplno. Môžete sa tešiť na relaxáciu na terase, útulnú záhradnú jedáleň, romantický stôl pre dvoch a nakoniec letný tip zo Švédska. Ak dávate prednosť relaxácii, vytvorte si záhradnú obývaciu izbu. Začnite najväčšími kusmi nábytku, napríklad pohovkou alebo skrinkou. Potom pridávajte menšie kusy. Rastliny môžete umiestniť do samostatných kvetináčov alebo na stojany, takže ich budete mať pekne na očiach. Do rôznych výšok dostanú rastliny aj drevené kvetináče. Pokiaľ nemáte čas rastliny zalievať každý deň, zvoľte stredomorské suchomilné druhy. Do skrinky môžete ukladať záhradnícke potreby. Vonkajší koberec ochráni bosé nohy pred chladnou aj rozpálenou betónovou dlažbou. Stolík s podnosom poslúži na odkladanie nápojov alebo rozčítané knihy. Na podnose potom všetko ľahko odnesiete. Atmosféru dotvoria svetelné reťaze. Vonku chutí dvojnásobne. Potrebujete dostatočne veľký, stabilný stôl a pohodlné stoličky. Zíde sa aj slnečník, ktorý poskytne príjemný tieň. Vonkajšiu jedáleň doplnia skrinky, v ktorých budete mať po ruke riad a ďalšie doplnky. Poslúžia ako priestor na servírovanie alebo odkladanie použitého riadu. Hravé dekorácie a osvetlenie premenia každé vaše jedlo na malú oslavu. Aj na malom balkóne si môžete užiť raňajky alebo večeru pod holým nebom. Skladací stolík a dvojica stoličiek zaberú minimum miesta, ale poskytnú dostatok priestoru na spoločné chvíle. A na večer si pripravte svetelné dekorácie. Švédi milujú Midsommar, slávnosť letného slnovratu. Tento deň zdobia svoje domy aj okolie kvetinami, spoločne všetci hodujú, spievajú a tancujú okolo mája. Nevyskúšate to tiež? Hej tak zase na budúce. IKEA.